Tak keď sme sem prišli, povedal si, že si tu prvýkrát v Revúci. Prvýkrát, akože, že som vystúpil z auta v Revúci. Už som išiel cez Revúcu v minulosti, ale nikdy som nemal takýto vynikajúci dôvod. Páčila sa ti tá cesta? Tak to je krásna cesta, najmä z toho Brezna sem. Tak to ide človek cez tie divoké lesy. Tak to, a teraz je to krásne, jak je sa to také farebné, je to jesenné, takže je to super. Pamätáš si na prvý deň, kedy si sa stretol so C.S. Lewisom? Keď si nejak objavil jeho knižku, písal si to v tom venovaní vo svojej knihe, že ju daruješ svojmu ockovi, lebo v jeho skrini si našiel jeho knihu. Môžeš o tom trochu porozprávať? Hej, to bol asi koniec 80. rokov. Keď bola revolúcia, ja som mal 19 rokov, čiže povedzme som mohol mať takých 17 rokov, 17-18, keď som objavil C.S. Lewisa a teda jak som v tom venovaní napísal, že teda som tie knižky objavil v knižnici môjho otca a on tam mal dve teda knižky v tom anglickom originále, mal tam Mere Christianity a Great Divorce. Ale okrem toho tam bola taká úzka, tenká brožúrka české samizdatové vydanie, ktoré sa volalo Hovory. A to sa tu šírilo v tých 80. rokoch takým pokutným spôsobom, proste ako samizdat. To proste niekde na západe to bolo vytlačené a tu sa to distribuovalo v češtine. A to bol vlastne prvá časť toho, čo neskôr vlastne z čoho bola knižka Mere Christianity, lebo pôvodne tá prvá časť aj v Anglicku vlastne bola vydaná pod názvom Broadcast Talks, lebo to boli tie rozhlasové hovory. Čiže to kvôli tomu je to preložené ako hovory. Áno, preto je to hovory, pretože vlastne to boli tie jeho príhovory v rádiu, v BBC. Čiže to bol ten môj prvý dotyk. Čiže v tých 80 rokoch toto bola tá kniha, ktorú si otvoril a začal si čítať. To bola prvá kniha, že cez ten český samizdat som vlastne objavil. Koľko si mal rokov vtedy? Typujem, že 17 alebo 18. No a čo sa potom dialo? Teda otvoril si tú knihu a čo, zaujalo ťa? To som začal čítať a to bolo hrozne zaujímavé, pretože ja som vyrastal teda v takej dobrej kresťanskej rodine a úprimne veriacej rodine, no ale samozrejme, čiže od malička som nejakým spôsobom vieru tak prijímal, takým tým detským prírodzeným spôsobom, no ale keď som bol taký tínedžer, no tak som mal svoje vlastné otázky a hľadal som proste odpovede, že teda ako to naozaj je a tak. No a tá brožúrka, tie hovory toho Lewisa mne vlastne pomohla ako keby urobiť taký krok k takému môjmu osobnému znútorneniu tej viery, pretože zrazu som čítal toho Lewisa, že tak tá viera, že to nemusí byť ani intelektuálna, ani estetická samovražda proste pre mladého človeka, ale že naopak... Pamätáš si nejakú myšlienku z tej knihy? Čo ťa napríklad oslovilo, keď si ju otváral? Lebo on vlastne na začiatku tej knihy hovorí však o tom morálnom zákone. On otvára tú otázku tými úvahami o morálnom zákone a čoho zhrnutím je taký ten jeden jeho známych citátov, že proste, že takým akože základom uvažovania alebo nejakého základom sedliackého zdravého rozumu a rozumného uvažovania o svete je porozumenie alebo priznanie si dvoch vecí. Za prvé, že všetci máme prazvláštnu predstavu o tom, že nejako by sme sa v živote mali chovať, alebo že by nejak svet mal vyzerať. Proste všetci
neustále robíme hodnotové súdy o tom, že ako by mal svet vyzerať, alebo ako by sa malo žiť, čo je správne, nesprávne, spravodlivé, nespravodlivé a tak ďalej a tak ďalej. Stále robíme hodnotové súdy o svete okolo nás, že to je prvé, že odkiaľ sa to berie, že my, ako si my osobujeme to právo, že robíme tie súdy, za prvé, a za druhé, že nikto z nás sa podľa tých našich vlastných meritiek, ktorými my pozorujeme ten svet a hodnotíme ho, tak nikto z nás sa tak nechová. Nikto to nedodržiava. Tak to je vlastne ako keby zhrnutie toho jeho úvodného argumentu. Čo bolo pre mňa osviežujúce. Dobre, a čo bolo potom? Vzal si tú knižku, teda najprv hovorí, potom aj veľký rozvod? Potom veľký rozvod, ale ako som hovoril, tie boli v angličtine, tak to bol, v tom čase ešte moja angličtina nebola taká ako dobrá a čítať Lewisa v originále není až také jednoduché. Ale potom prišla revolúcia a samozrejme sa teda umožnili úplne nové veci a tie prvé veci začali vychádzať po česky. Češi vždycky mali nejaký náskok pred nami vo vydávaní proste mnohej dobrej literatúry a tak samozrejme proste prišli tie české veci a tak som začal proste čítať tie nové preklady české, či už k jadru kresťanství alebo veľký rozvod. No a potom veľká vec bola, že prišla Narnia. A Češi ako prví vlastne preložili Narniu a to sme, sa pamätám, ako takí vysokoškoláci, no prosím, tie sme to hltali. Ty prečítal všetky knihy od C.S. Lewisa? Všetky, ktoré tu vyšli. Ako samozrejme, on má obrovské množstvo kníh a publikácií, ktoré on stihol napísať. Najmä teda sú tie jeho odborné, ktoré nečítam, alebo že to, proste on napísal, ja neviem koľko, 700-stranové pojednanie o anglickej literatúre 16. storočia. To je odborná učebnica, ktorá doteraz je na tých univerzitách ako pre ľudí, ktorí študujú stredovekú literatúru ako povinné čítanie, no ale to my smrteľníci nemusíme čítať. Ako by si povedal, že ťa ovplyvnil C.S. Lewis? C.S. Lewis pre mňa bol jedným z takých ako mentorov v živote, že okrem toho, že máme v živote takých akože osobných mentorov, ktorí starších nejakých ľudí, ktorí sú teda buď starší vekom alebo skúsenosťou, ktorí nám pomáhajú v živote, tak potom spravidla máme takých tých virtuálnych mentorov a teda on bol pre mňa takým tým virtuálnym mentorom, pretože sa mi zdá, že to jeho rozmýšľanie, jeho uvažovanie, jeho spôsob uvažovania o mnohých veciach nejakým spôsobom rezonuje s mojím vnútrom, mojím uvažovaním. Ja to mám tiež veľmi podobné. Prvá kniha, ktorú som čítal od neho, bola Veľký rozvod. A pamätám si, že ten spôsob, ako on uvažuje, bol pre mňa príťažlivý. Má tam tú známú vetu, že na konci sú iba dva typy ľudí. Prvý, ktorí povedia Bohu, nech sa stane tvoja vôľa, a tí druhí, ktorým Boh povie, nech sa stane tvoja vôľa. Pamätám si túto vetu, že som si ju zapamätal a povedal som si, že ešte neviem, či som veriaci alebo nie, ale páči sa mi to. Áno, že on dokáže pokrstiť predstavivosť. Čak to je to jeho spomenie, ktoré hovorieval. Takže ja som to tiež pri ňom cítil. Že na ňom je niečo veľmi príťažlivé. Áno, tento je jeden z jeho veľmi známych citátov, ktorým opäť, že zrazu nasvietil otázku takú akože samozrejme ťažkú otázku tej Božej spravodlivosti alebo takého toho, že otázku toho posledného súdu alebo otázku neba, pekla, ktoré sú v nejakom zmysle ťažké, kontroverzné otázky, mnohokrát pre ľudí dôvodom ich odmietnutia viery, že taký ako môžem veriť Boha, ktorý proste je tým
akože vesmírnym policajtom, ktorý túto vytrestá tých ľudí za to, že tým, že ich pošle do pekla. A zrazu C.S. Lewis dokáže nasvietiť tú otázku úplne z nového uhla, ktorým nespochybní to, že verí v nebo a v peklo, alebo nespochybní tú absolútnu Božiu spravodlivosť, ale zrazu to nasvietí z uhla pohľadu, že tak ale to je, my to máme v rukách, že to je, tá naša budúcnosť je dôsledkom tej našej cesty nejakým spôsobom a teda, že zrazu to otvára úplne novú možnosť diskusie o celej tej otázke toho večnej spásy alebo zatratenia. Rozprávaj trochu o tom, že kto vlastne bol C.S. Lewis, kedy žil, čím sa zaoberal. Tak sú múdrejší ľudia a lepšie publikácie, ktoré super spôsobom vlastne pojednávajú o tom Lewisovom živote. My sme vydali taký jeden z tých jeho takých posledných veľkých životopisov Lewisa, ktorý napísal Alistair McGrath, teológ z Oxfordu. Ten životopis Lewisa od McGratha je zaujímavý tým, že vlastne všetky tie predchádzajúce životopisy, ktoré o Lewisovi boli napísali ľudia, ktorí Lewisa osobne poznali. Boli to, že jeho nejakí súčasníci a teda mali tu aj to šťastie alebo to požehnanie, teda, že ho osobne poznali, ale mohli tým pádom byť aj niečím trošku zaťažený. Kdežto Alistair McGrath ho už osobne nepoznal a teda ten jeho životopis je taký trošku z takého ako keby nezávislejšieho kritického pohľadu písaný, čím je teda zaujímavý. Ale a teda on prechádza tým životom veľmi podrobne, ale keď by som to zjednodušil na takých tých pár dôležitých vecí, tak C.S. Lewis sa narodil teda v Severnom Írsku. To je dôležité spomenúť, že on není teda Angličan, on je Ír a narodil sa v Severnom Írsku do tej teda protestantskej komunity, anglikánskej komunity v Severnom Írsku a koncom 19. storočia. Ale ten nominálny anglikanizmus tej rodiny svojej on veľmi skoro odmietol. Jeho mama zomrela, keď on mal len 9 alebo 10 rokov a to bolo pre ňoho veľmi ťaživé, veľmi nepríjemné. Ich otec C.S. Lewis mal vlastne toho staršieho brata, toho Warneyho, a ten ich otec po smrti tej maminy zjavne nejak nevedel si počať, čo s tými chlapcami, nevedel sa tiež s tou situáciou nejako vysporiadať, tak on ich poslal do internátnych škôl, ťažkých, to je dosť ťaživé čítanie v tej jeho autobiografii Zaskočený radosťou. To obdobie tých internátnych škôl nebolo vôbec jednoduché. A teda pod tlakom tých všelijakých životných okolností Lewis takú tú vieru tej rodiny úplne odmietol. Z neho sa stal veľmi skoro taký ako zarytý ateista. On mal jedného brata? Mal jedného brata, bol ten Warney, jeho starší brat. A ten sa v jeho živote opakuje, alebo je dôležitou postavou potom v jeho živote. Prečo? Kvôli čomu? Zrejme kvôli tomu. On mal takú vojenskú kariéru, ten Warney. On ako dôstojník slúžil dlhé roky v Indii, ale potom, keď sa vlastne Lewis neskôr už usadzoval v Oxforde, tak vlastne Warney sa vrátil z tej Indie a spolu vlastne kúpili ten dom v Oxforde a tam spolu žili, ako keby sa snažili tam tak ako obnoviť nejaké také svoje rodinné zázemie. A tam oni potom žili spolu a
ten vzťah bol taký akože dôležitý. No. Čiže Louis proste, teda to som hovoril, že bol teda Ír, ale teda samozrejme ako keďže to bolo ešte obdobie, kedy Írsko bolo súčasťou Veľkej Británie, tak vlastne skončil s tým vzdelávaním a tak v Anglicku, no a už potom ostal v Anglicku žiť. Ale do toho Severného Írska sa veľmi rád vracal. To je také tie sviežozelené kopce toho Severného Írska. Aj spôsob, akým on to popisuje, tak úplne je jasné, že to bola jedna z jeho inšpirácií pre popisy tej Narnie. Tá svieža zelenosť tej prírody a tých írskych kopcov, tak to tam sa nejakým spôsobom v tej Narnii objavuje. Takže on to mal rád, ale potom už žil v Oxforde a potom pôsobil aj v Cambridge. Aké boli jeho kľúčové udalosti života? Povedz nejaké momenty, ktoré je dôležité pre pochopenie toho, že kým bol. Spomenul som smrť tej matky. To bol dôležitý, zlomový, ťažký moment. Potom druhý moment, ktorý bol oveľa šťastnejší, bol ku koncu toho vzdelávania pred univerzitou ho otec poslal k takému súkromnému tutorovi. Zobral ho z tých internátnych škôl a poslal ho k takému súkromnému tutorovi, profesorovi Kirkpatrickovi. A zdá sa, že to bolo dosť dôležité. To bol taký, ten starý pán profesor na ňo mal významný vplyv a veľmi mu pomohol zorientovať sa v literatúre, vo filozofii, v logike. On s ním začal študovať klasické jazyky, latinčinu, gréčtinu a tak. A teda on ho pripravil na ten Oxford. Čiže on potom ho prijali do Oxfordu v 1916 roku, no ale to už bola prvá svetová vojna v plnom prúde a vtedy prišiel taký ďalší kľúčový moment, že jeho síce prijali na Oxford, ale okamžite vlastne ho zaradili alebo on sa dokonca prihlásil do tých univerzitných zborov armádnych a potom výcviku základnom veľmi skoro skončil na francúzskom fronte. Kde teda našťastie mal také ako šťastie v nešťastí, že bol zranený, ale nebol zranený smrteľne. Čiže ako zraneného ho vrátili späť na zotavenie do Anglicka. A počas toho zotavovania sa dožil teda konca tej prvej svetovej vojny. Ale tá vojna bola pre ňoho ďalším takým ako drasticko kľúčovým bodom v tom živote. No, samozrejme dôležité bolo to jeho miesto na Oxforde. On sa do toho Oxfordu totálne zamiloval. On potom neskôr tak zreflektoval, že pre ňoho, že to nebo na zemi by bolo, že keby také mestečko ako Oxford dokázal presunúť medzi tie zelené kopce v tom Írsku, takže to by bolo to nebo, že ten Oxford uprostred tých zelených kopcov v Severnom Írsku. Takže on sa do toho Oxfordu zamiloval a keďže mal vynikajúce výsledky v tom svojom štúdiu, tak tam aj mu potom ponúkli. Prečo jeho vlastne zaujímala tá stredoveká literatúra, nevieš? On najprv študoval klasické štúdia. On najprv študoval ako starovekú literatúru, grécku a latinskú, ale potom vlastne sa na tých univerzitách začalo viacej podporovať a nejakým spôsobom začalo byť dôležité ten odbor tej anglického jazyka a literatúry. A
a teda tí jeho tutori ho pozbudzovali, že by sa mal tomu venovať a tak to si potom on doplnil to štúdium a v tom potom ostal. Ale ten jeho základ v tom klasickom vzdelaní antiky bol hrozne dôležitý. Ale potom neskôr sa teda profiloval na odborníka stredovekej a renesančnej anglickej literatúry, najmä 16. storočie. Aký to bol človek podľa teba? Čo vieme o ňom, o jeho povahe napríklad? Tak to je taký... Ja som niekde čítal, že bol hamblivý, že nemal až také veľké sebavedomie, že si nemyslel, že jeho knihy nejako budú veľmi populárne. No, on si, to je možné, že to svoje dielo nepovažoval za nejaké akože neviem aké, ale zároveň bol veľmi, napriek tomu, že bol ako, ja by som povedal, že z hľadiska typológie bol viac introvert ako extrovert, ale v spoločnosti bol veľmi spoločenský. On o tom je, hej, že taká jedna, niekto o ňom povedal, že bol loud-voiced and red-faced. Hej, že mal takú bodrú, červenú tvár a taký ako sítý, hromový hlas a bol teda vynikajúcim prednášateľom. On keď niekde prednášal, kázal, tak ľudia to milovali. On bol proste taký dobrý rétor. A teda za tým sa skrýva jedno z takých ako tajomstiev tej postavy toho Father Christmas v tom prvom dieli tej Narnie. To určite všetci teda nejak si pamätajú a poznajú taký ten moment, kedy tie deti sa ocitnú teda v tej Narnii a putujú tou Narniou, hľadajú toho Aslana, sú ako keby na ceste k tomu Aslanovi a tá Narnia sa začína roztápať a zrazu stretnú toho ako Father Christmas, čiže nejakého ani neviem, jak to v slovenskom preklade je, či to je ako Dedo Mráz je to preložené, alebo ako je tá postava postavená. Ale Tolkien a tí jeho ďalší priatelia Inklingov v tej skupine tých Inklingov, strašne sa im to nepáčilo. Že čo to je za nápad, že v tej mytológii tej Narnie, to jak on vystával ten svet, oni mu hovoria, že dobre, že fauni, víly, to všetko sedí, ale že Father Christmas, že čo to je za nápad. A ja mám podozrenie, ja si myslím, a on trval na tom, že to tam nechá. On ich neposlúchol a nechal to tam. A ja si myslím, že on sám seba obsadil tam. Že to je on. Že taký loud-voiced a red-faced. Že proste ten taký bodrý, hlasitý človek. To je také známe, že oni mali dosť také výmeny názorov ohľadom aj tých Narní, však, že Tolkien si až tak veľa nemyslel o tých dielách. A presne aj ten Dedo Mráz, alebo ten otec, tak sa to dá preložiť doslova, Otec Vianoc. Ale že zaujímavé je, že aj Tolkien má takého, nie? Že Tom Bombadil v Pánovi prsteniu, on je tam tiež taký nejaký zvláštny, nikto nevie, kto to je. Áno, tiež je takou čudnou postavou trošku. To je pravda. Teraz, keď ja som nedávno čítal životopis Tolkiena, teraz keď si hovoril o tom, ako Lewisovi zomrela mamička a ako sa ho ujal tam nejaký, teda ten tutor, alebo ako si to nazval, tak to je veľmi podobný príbeh, aj Tolkien má. Mabel, jeho matka, tiež zomrela, jej Tolkien ju neskôr označila ako mučeničku viery. A tiež mal tam vlastne farára, zabudol som, ako sa volal, ale on bol tiež ten, ktorý sa ho ujal a potom mal veľký vplyv na jeho život. Tak keď sa za chvíľku budeme rozprávať o ich vzťahu, o ich kamarátstve, tak vlastne som si ešte teraz uvedomil, že oni majú vlastne dosť podobné príbehy. Čo asi v tej generácii nebolo až také ako keby zvláštne, alebo nečasté, no tak proste áno, že úmrtnosť bola vyššia a ľudia mali takéto osudy všelijaké. Dá sa povedať, že príbeh C.S. Lewisa je príbeh
príbeh kresťana, alebo človeka, ktorý sa narodil do kresťanskej rodiny, potom stratil vieru a potom sa vrátil späť ku kresťanstvu. Dá sa to takto zjednodušene povedať? Áno, ale ako keby ten začiatok alebo to narodenie sa do tej kresťanskej rodiny podľa mňa treba vnímať ako narodenie sa do takej veľmi nominálnej ako keby nominálne náboženskej rodiny. Že tá rodina dodržiavala také tie základné rituály nejakého chodenia do kostola a tak, ale tá spiritualita v tej rodine sa nejak veľmi neprejavovala. Čiže najmä teda po smrti tej matky. Tá matka zrejme bola nositeľkou akejsi takej hĺbšej spirituality, ale po jej smrti tam nejaká to, čo dneska by sme nazvali akási živá viera, tak to tam asi nebolo. Čiže preňho to nebol nejaký, ako keby nejaká veľká vzbúra voči nejakej tradičnej výchove. Aký bol Louis pred obrátením? Skús trochu ešte opísať, čo o ňom vieme pred tým, ako... on povedal, že som bol veľmi zdráhavý konvertita, že nechcel som uveriť jej. Tak to nejako nazýva však, v tom zaskočený radosťou, že najzdráhavejší v celom anglickom, tak nejako to nazval. Áno. Čo vieme o ňom predtým, ako uveril? Tá jeho... On samozrejme, že máme to obdobie takého toho hľadania, ktoré povedzme trvalo 10 rokov. Že to nebolo až také veľmi rýchle, že to obdobie od vlastne, jak si po vojne dokončoval tie štúdia na tom Oxforde, tak hovoríme o nejakých rokoch 19-20 a potom tej jeho konverzii prišlo v roku 1930-31. Čiže to je 10 rokov nejakej mal vtedy cesty. Koľko? 30-35 rokov? Tak nejako? Mal 32 rokov, povedzme. A k tej konverzii, čiže proste bolo to taká cesta nejakého hľadania, nejakého skúmania. On aj v tom v tej autobiografii Zaskočený radosťou to popisuje a aj tí životopisci to dobre zachytávajú. Je rola tých ľudí, ktorých on stretol na tom Oxforde. On zrazu na Oxforde sa zoznámil s ľuďmi a on to aj tak komentuje, že to bolo pre ňo prekvapením na Oxforde nájsť ľudí, ktorí boli špičkovými odborníkmi v tých svojich oboroch a proste boli autority, akademické autority a pritom boli hlbokí kresťania. Že tak to bolo pre neho vlastne taká ako zvláštna nová skúsenosť, že to nie sú nejakí zadubenci nevzdelaní, to boli vysoko vzdelaní, inteligentní ľudia, ako Tolkien, ako Dyson a iní. A pritom boli to hlboko veriaci ľudia. No, tak, a kontakt s nimi a rozhovory s nimi sa ukázali ako určujúce, ale paradoxne aj iní, napríklad on reflektuje na jeden výrok svojho kolegu, ktorý bol ateista a pri nejakom rozhovore tento jeho ateistický priateľ prehodil, a toto boli literárni vedci, čiže to boli ľudia, ktorí proste hlboko a veľmi detailne rozumeli starovekej literatúre. A takým, že oni rozumeli, oni všetci mali prečítanú novú zmluvu. Že novozmluvné spisy boli súčasť ich základného vzdelania. Aj keď boli ateisti. A tento ateista proste pri nejakom rozhovore len tak prehodil, že to je strašne zvláštne, tie všetky mýty o tom umierajúcom a znovu vstávajúcom Bohu, že zdá sa, že medzi tými Židmi sa to naozaj stalo. Povedal ten ateistický literárny vedec. A
A to bol jeden z takých zlomových momentov, ktorý Lewis sa vlastne začal zlámať v tom porozumení. A ten viedol naozaj aj k tomu potom kľúčovému rozhovoru s Tolkienom, tú pamätnú ten pamätný nočný rozhovor, kedy práve porozumenie role a úlohy tých starovekých mýtov v myslení človeka a v predstavivosti človeka vlastne zohralo tú kľúčovú rolu. Pretože Tolkien Lewisovi vlastne pomohol urobiť, ako keby spojiť to, čo jemu sa zdalo dovtedy nespojiteľné, je akási ten historický nárok kresťanstva, že teda to je ukotvené v tých historických skutočnostiach, versus tá mytologická predstavivosť. A on mu pomohol urobiť to spojenie, že ale tie dve veci sa nevylučujú, naopak, oni sa úplne spojili v tom príbehu Ježiša z Nazareta. Že tu tí ľudia po stáročia, tisícročia si rozprávajú alebo snívajú tie mýty. Inde to Lewis nazýva, že tie dobré sny, že snívajú tie dobré sny o tých hrdinoch všelijakých a o tých bohoch, ktorí proste zostupujú na zem a všelijaké tu majú osudy a umierajú a potom znovu vstávajú a v rôznych tých mytológiách ten archetypálny príbeh sa nejakým spôsobom rôzne si to ľudia rozprávali. No a zrazu v dejinách tých Hebrejov sa odohrá príbeh, ktorý je presne taký. A toto je to, čo mu Tolkien povedal na tej prechádzke? Áno. Toto bol ako keby ten zlomový moment, ktorým Tolkien Lewisovi pomohol ako keby spojiť tú historičnosť s tou mytologickou predstavivosťou. Preto Lewis neskôr napísal takú esej, že mýtus, ktorý sa stal skutočnosťou. Že tak všelijaké tie národy si vyprávali tie mýty a zrazu v nejakom dejnom okamihu taký mýtus, ako si ľudia vždy rozprávali, že takto nejak by to mohlo byť s tou záchranou sveta a človeka, tak zrazu v tom príbehu toho Ježiša z Nazareta sa to udialo. A oni všetci, keďže boli proste literárni veci, oni veľmi dobre vedeli, že tí autori ránokresťanských spisov a evanielií špecificky, že to nie sú mýty. To zase oni natoľko rozumeli a vedeli, keď chytili do rúk starovekú literatúru, tak vedeli, čo je to že nejaký epos gréckeho rozprávania versus zápis nejakého Gréka Lukáša, ktorý proste zapisuje, že čo sa v tom Jeruzaleme stalo. Teraz keď o tom premýšľam, že aký obrovský vplyv mal Lewis na svet, ma to nutí si uvedomiť, že aké dopady má rozhovor s človekom môže mať nie na spoločnosť a potom aj na celý svet, že ho ovplyvnila tá prechádzka s Tolkienom alebo potom táto veta alebo tento pohľad, ktorý mu spomenul ten ateista. Vlastne niekedy sme naozaj jeden rozhovor od toho, že sa začnú meniť ľudské životy tým, že poviem niečo však. Áno. A je to vlastne úplne v súlade s takým tým zvláštnym a tajomným Božím zámerom, že tie Božie zámery sa naplňajú so svetom takýmto spôsobom, že od človeka k človeku, z generácie na generáciu, tým osobným odovzdávaním. Čo vieme teda, lebo my to tu spomíname, ten Tolkien a C.S. Lewis, že boli kamaráti, tak tí, ktorí nevedia, Tolkien, významný spisovateľ, však jeden z najvýznamnejších na svete už teraz. Niekto ho raz označil, videl som jeden zoznam najslavnejších spisovateľov. Myslím, že do prvej 20-ky sa Tolkien dostal. Akože úplne, že vôbec. No a vlastne takíto dvaja velikáni, že boli kamaráti. Že oni sa tam stretli. Čo vieme o ich priateľstve?
aké to bolo? A oni sa teraz poznali asi na Oxforde? Však? Na Oxforde Tolkien bol starší od Lewisa, aj teda ako keby služobne, hej, čiže Tolkien už bol profesorom, kdežto Lewis bol zatiaľ len tým tútorom. A Lewis v tej autobiografii to tak vtipne ako reflektuje, že keď prichádzal na Oxford, alebo keď prišiel na Oxford, tak tí kolegovia z toho oddelenia ho varovali, že pred 2 vecami, že daj si pozor na pápežencov, čo bola také ako mierne pejoratívne označenie rímskych katolíkov v tom anglikánskom prostredí. Že daj si pozor na pápežencov a daj si pozor na filológov. A že Tolkien bol oboje. Tolkien bol katolík a bol filológ. Ale teda to, čo ich spojilo, bolo to nadšenie a tá láska k tej mytológii. Oni proste študovali tie nórske, severské a islandské mýty a proste týmto boli fascinovaní. A treba povedať, že Lewis zohral úplne kľúčovú rolu, také niekto to nazval, že on bol takou pôrodnou babicou toho Pána prsteňov. Že keby nebolo Lewisa, tak Tolkien by nikdy to nedokončil. On do nekonečna cizeloval tie detaily tých príbehov a vymýšľal ten jazyk elfský a ja neviem čo. A bol to Lewis, ktorý ho stále tlačil a pozbudzoval, že daj doniesť na budúce ďalšia kapitola a tak ďalej. Že... Ale toto je jeden z najkrajších prípadov v histórii, ktorý poznáme, kde priateľstvo hralo takú obrovskú rolu. Že vlastne to, že máš vedľa seba človeka, ktorý ťa neustále pozbudzuje, ktorý ťa volá, aby si to nevzdal, ktorý vidí v tebe ten dar. Priateľstvo plus je úplne jasné, že Lewis okamžite vycítil tú hodnotu, že to bohatstvo toho celého Tolkienovho sveta. Hej, že oni sa o tom rozprávajú, on tam píše nejaké prvotné veci, ten Tolkien, a bol to Lewis, ktorý rozpoznal, že toto je výnimočné. Toto treba dotiahnuť. Toto je naozaj výnimočné. Žiaľ, ten jeho Lewis aj teda Tolkiena navrhol na Nobelovú cenu za literatúru a žiaľ nebolo to prijaté, čo je škoda a paradoxné, pretože kto dostal Nobelovú cenu za literatúru a Tolkien by si ju určite zaslúžil. Dobre, čiže oni mali spolu tú prechádzku, tam sa teda v ňom začalo niečo prebúdzať? Alebo to už bol ten moment, kedy bol pripravený? To bol taký druhý krok. Treba povedať, že ten prvý krok, aj Lewis to sám opisuje tú svoju konverziu v takých 2 krokoch. Že tým prvým krokom preňho bolo posunúť ateizmu k teizmu. A on to popisuje takými peknými obrazmi, že preňho ten prvý krok bola taká kapitulácia pred Bohom, s ktorým sa nedá vyjednávať. Že ja som. To bol taký ten mojžišovské stretnutie s tou realitou, s veľkým R, s ktorou sa nedá vyjednávať. A Lewis to popisuje čiže že to bol taký ten krok pre neho vôbec k uznaniu, že tu je realita s veľkým R, s ktorou sa nedá vyjednávať a tá realita je osobná a vytvára morálny nárok na to, ako máme my žiť. To je ten autor toho morálneho zákona. To bol taký ten prvý krok. Čo ešte neznamenalo pre neho stretnutie s Ježišom Kristom. A to bol ten druhý krok. Ten druhý krok bol porozumenie, že jedna vec je ako prijať existenciu Boha alebo nejakého božstva, alebo toho ultimátneho pána a vládcu sveta a stvoriteľa toho vesmíru, ale
druhý krok je priznať alebo prijať, porozumieť, uveriť, že ten stvoriteľ, ten Boh, no to je ten, ktorý sa vtelil v príbehu toho Ježiša z Nazareta v tom na začiatku. A toto prišlo kedy? Toto jeho uvedomenie. A to bolo zhruba, a to sa tí luisológovia sporia, že asi, že kedy to bolo, ale teda zhruba rok po tej, ako keby tej prvej konverzii k teizmu, potom bola tá známa prechádzka s Tolkienom a Dysonom a potom oni pokračovali hlboko do noci u ňoho doma tým rozhovorom. A to bol ten zlomový moment uznania alebo porozumenia, prijatia toho, že ten dávny mýtus o vtelení Boha na zemi, o jeho smrti, o jeho vzkriesení sa naozaj mohol stať v príbehu, v tom Ježišovom príbehu. A on potom to tak popisuje, že o pár dní alebo týždňov po tom rozhovore, že raz išiel autobusom niekde a proste, že popisuje to ako také, že prebudenie. Že ako keď sa človek prebúdza ráno a ešte spí, ale zrazu si uvedomí, že už je naozaj hore, tak isto on popisuje to svoje ako keby prebudenie, že nebolo to niečo dramatické, emocionálne alebo čo, ale že zrazu si uvedomil, že áno, ja verím, že Ježiš bol Boží syn. Zdá, že on to tak opísal, že zomrel. Keď vošiel do autobusu, ešte si toho nebol vedomý, ale keď už vyšiel z neho, tak už... Áno. Ale teda popisuje to ako dôsledok toho kľúčového rozhovoru s tým Tolkienom. Čo bolo potom ďalej? Tak tým, že ako hovorím, že toto boli literárni vedci, tak on mal už vtedy načítané všetko, čo bolo treba mať načítané. Čiže preňho on teraz nemusel akože začať čítať novú zmluvu, že čo sa tam píše. On to veľmi dobre vedel, že čo sa tam píše. Čiže on po konverzii vlastne mohol ako keby nabehnúť na obhajobu tej kresťanskej viery veľmi rýchlo, pretože on už teda nejak mentálne alebo proste z hľadiska proste informácií a obsiahnutiu všetkého, čo potreboval vedieť, tak on to už vedel. Už to mal dostatočne načítané na to, aby, a to sa prejavilo, že on potom začal publikovať tie veci na obranu kresťanskej viery veľmi rýchlo, veľmi skoro. Čo bolo vlastne prvé dielo, alebo akú knihu on prvú vydal, alebo nejakú esej? Alebo... Úplne prvá taká tá kresťanská kniha po tej konverzii je tá kniha Pilgrim's Regress. Ten názov samozrejme je v tom dialogu s tým známym Bunyanovým Pilgrim's Progress, že tá cesta toho pútnika, a on napísal Pilgrim's Regress, čo je taký... To je ako návrat pútnika. To je návrat pútnika, hej, že tu sa to prekladá ako návrat pútnika. A on tým myslel seba, tým pútnikom? Alebo... Áno, to je ako keby, to je taký alegorický príbeh tohto pútnika, ktorým je on. A to je zaujímavé, ale nie je to jednoduché čítanie z toho hľadiska, že teda človek musí byť dosť sčítaný a znalý všelijakých možných filozofických smerov a tradícií na to, aby prečítal tie všetky alegórie, ktoré on tam ako keby zobrazuje v takých obrazných... Nie je to taká jednoduchá kniha ako tá cestná pútnika, alebo to je taká jednoduchšia. Áno, je to komplikovanejšie ako tá Bunyanová cesta, pretože tá Bunyanová cesta je oveľa viac taká, nazval by som to moralistická, že ten Bunyanov pútnik tam čelí takým dilemám takým moralistickým a človek tomu veľmi rozumie, takým tým pokušeniam ľudským a tak. Kdežto tá cesta
ten návrat pútnikov, Louisov je taký oveľa viac filozofickejší. Čiže to bola taká tá jeho prvá kniha, no a potom tou prvou takou apologetickou knihou bol Problém bolesti. Čiže to vlastne na začiatku svojho písateľského života začal, hej, tú knižku cez áno. Problém bolesti. Problém bolesti bol jeho prvou apologetickou knihou, čo má svoju logiku, pretože ten problém utrpenia a bolesti vo svete bol aj jeho jedným z dôležitých problémov. On v jednom liste z frontu, jak bol na tom francúzskom fronte a videl proste tú príšernosť toho ľudského utrpenia a tej dehumanizácie totálnej, ktorej bol tam svedkom, tak v jednom liste to aj tak otvorene popisuje, že no tak neverím v žiadneho Boha. Proste keď sa na toto pozerám, samozrejme, že neverím v žiadneho Boha. Čiže problém utrpenia a utrpenia nevinných ľudí, utrpenia proste takého toho nezmyselného utrpenia bol aj jeho otázkou a teda prirodzene, že ako keby cítil potrebu sa to nejakým spôsobom sa vysporiada s tým problémom. Čiže to bola tá jeho prvá apologetická kniha, ktorá bola úspešná, ona získala nejaký ohlas a to viedlo k tomu, že potom, keď už začala druhá svetová vojna, tak BBC proste chcelo sa nejakým spôsobom prihovoriť tomu britskému ľudu, hľadali niekoho, kto by nejako duchovne ten britský národ povzbudzoval v tých ťažkých časoch. A hľadali proste niekoho, ktorý by bol taký nefarársky. Že oni hľadali vyslovene, že hľadali ten nefarársky hlas a nejako proste prišli na C.S. Lewisa. A požiadali C.S. Lewisa a Lewis teda to prijal tú výzvu a začal robiť také každotýždňové tie úvahy do rádia BBC a to sa stalo úplne, že kultúrnym fenoménom. No to sú tie hovory. To sú tie hovory. Takto vznikli vlastne tie hovory. On vlastne začal postupne písať tie príhovory do toho rádia a tak vznikla tá prvá knižka Broadcast Talks a neskôr z toho vzniklo, on to potom doplnil o tie ďalšie časti a tak vznikol Mere Christianity, čiže hovorí my sme to preložili, nadväzujúc na ten samizdat, my sme použili ten samizdatový nejaký imidž a nazvali sme to hovorí o neobyčajnom kresťanstve. Mne sa páči ten názov po anglicky Mere Christianity, lebo to by sa dalo preložiť doslova ako nejaké rídze kresťanstvo. Však, že to, čo majú všetky denominácie, všetky cirkvi spoločné, toto sa mi veľmi páči, že vlastne neobhajuje žiaden typ kresťanstva, iba to, čo máme všetci spoločné. Áno, to dokonca to on takto celé postavil, on to v tom úvode ako keby aj tak osadzuje, že používa ten známy obraz toho domu, že kresťanstvo ako dom, v ktorom tie rôzne tradície cirkevné sú tie izby, v ktorých sa žije, no ale oni majú tú spoločnú halu, tú spoločnú nejakú chodbu alebo spoločnú centrálnu halu a že on sa snaží tú knižku písať ako by z tej centrálnej haly. Že aby to nebolo katolícke, anglikánske, metodistické alebo aké, ale že aby to bolo takéto tie základy kresťanstva oprostené od tých denominačných ako keby interpretácií a rozdielov. A to, že sa mu to podarilo, o tom svedčí to, že tá kniha je skutočne historickým fenoménom. To proste, keď si vygooglite akýkoľvek zoznam najdôležitejších kníh o kresťanstve v histórii kresťanstva, tak Mere Christianity je na prvých 20 miestach určite umiestnené. Čiže tá kniha je skutočným fenoménom.
Poďme sa trochu rozprávať o tých jeho dielach. Teraz sa rozprávame o tých hovoroch o neobyčajnom kresťanstve, Mere Christianity. Čo je podľa teba dôvod, že tá kniha je tak strašne silná? Prečo ju tak veľa ľudí číta? Prečo to posolstvo je tam také silné? Čo C.S. Lewis robí, že máme chuť tú knihu znovu a znovu otvoriť a znovu sa tam niečo dozvieme? Jednak ako v tom sa to BBC, keď ho oslovilo, ako trafilo veľmi dobre v tom zmysle tej nefarárskosti, že on nebol vlastne vzdelaním ani teológ a už vôbec nie teda, že by bol ordinovaný pastor alebo farár. Čiže on dokázal vlastne sa prihovárať tým ľuďom takým civilným jazykom, čiže on dokáže vysvetľovať tie základy kresťanstva jazykom, ktorý nie je taká tá... Nejaký náboženský pátos tam nie je, taký ten nejaký náboženský hantírka nejaká, alebo cirkevná hantírka. Hej. Čiže to je jedna vec. Druhá vec je, že on sa snaží sa veľmi dobre v tej knihe pracovať s logickým uvažovaním, s racionalitou našou. Že človek, keď to číta, tak spôsob, akým on proste prevádza človeka tými základnými pravdami o kresťanstve, tak človek to číta a naozaj má pocit, že že toto môžem prijať bez toho, aby som urobil nejakú intelektuálnu samovraždu. Že musím urobiť nejaký ako keby krok proti vlastnej podstate kritického myslenia, alebo čo. A ja si myslím, že to je dôležitý aspekt. A potom taký tretí aspekt je tá jeho zručnosť príkladu a metafory. Že on niečo vysvetľuje a potom zrazu ponúkne nejaké prirovnanie alebo metaforu alebo obraz, ktorým vlastne úplne trafí ten klinec po hlavičke. Že vlastne zrazu on použije nejaký obraz alebo prirovnanie, ktorým že áno, tak to by to mohlo byť. Takto si to viem predstaviť, tú vec, za ktorou je nejaká komplexná Niekde myšlienka. Som počul, že správny biblický učiteľ je ten, ktorý ti otvorí Bibliu, ukáže ti niečo, čo si tam nikdy nevidel, takým spôsobom, že to tam už nemôžeš nevidieť. Áno. No a mne sa zdá, že toto je presne on. Že on opisuje tie veci takým spôsobom, že vlastne presne ako hovorí, že naozaj to tak je a vlastne neustále, keď sa na to dívam alebo pozriem, tak si vlastne spomeniem na neho. Predtým som to nevidel, teraz to tam nemôžem nevidieť. Áno. Dobre, čiže hovorí o neobyčajnom kresťanstve. Dalo by sa povedať, že to je to jeho najvýznamnejšie dielo? Najvýznamnejšie z tých apologetických diel. Toto bola taká prvá vlna tej jeho tvorby, taká apologetika kresťanstva. Čiže to je Problém bolesti, hovorí, to sú také dve asi najvýznamnejšie apologetické diela jeho. Ešte tam je čo? Zničenie človeka, to by sa tiež dalo... Zničenie človeka, ktoré síce napísal neskôr, ale áno, to je v tej kategórii. O čom je tá kniha? To zničenie človeka? Že čo sa snaží ona povedať? To neviem, či viem zopakovať. To je dosť, ona je akože dosť ťažká tá kniha. To je ťažká kniha a priznám sa, že Zničenie človeka som čítal pred pár rokmi ale v zásade je to jeho taká, ako keby, nazval by som to sociálno-teologická kritika, alebo spoločenská kritika. Že ako keby je to taká jeho kritika morálneho, ale aj myšlienkového relativizmu, alebo myšlienkovej nedôslednosti. Ako keby takej tej postkresťanskej západnej civilizácie. Čo je ešte podľa teba dôležité vedieť o tom neobyčajnom kresťanstve, o tých hovoroch?
Že to treba čítať. Je to jedna z tých kníh, ktorú podľa mňa treba čítať. Napríklad ja som v jednej skupine na Facebooku fanúšikovia C.S. Lewisa a tam tí fanúšikovia píšu rôzne také úryvky z knížiek a inšpirujeme sa navzájom a tak. No a tam vlastne nedávno bol jeden taký výskum alebo anketa, ktorá sa vlastne snažila dokázať, tam je pár tisíc členov je tam, že či je tu niekto, kto si prečítal to Rídze kresťanstvo, všetci samozrejme, že si to prečítali, a potom, že kto si ho prečítal iba raz a skoro nikto iba raz, vždy si ho prečítali viackrát a to, čo sa tam neustále ukazovalo, bolo, že keď si prečítaš tú knihu druhýkrát, tak tam vidíš veci, ktoré si tam proste prvýkrát nevidel. Áno. A to je pravda o mnohých jeho dielách a je to pravda asi o každej kvalitnej literatúre a to bol jeho taký základný bonmot, že každá dobrá kniha alebo znakom dobrej knihy je to, že si ju prečítate viackrát. Že to je proste ako keby tak. A to je určite tak. Ale teda, že treba to čítať, či už kresťania, nekresťania, každý, kto proste ako chce nejakým spôsobom sa zapojiť do debaty do kresťanstva, či už z hľadiska kritického, alebo naopak podporného, tak toto je jedna z tých základných literatúr, ktoré treba mať prečítané popri proste, ja neviem, Augustínovi a iných velikánoch. Myslím si, že tá kniha vošla naozaj do dejín a do histórie kresťanskej literatúry spôsobom, ktorý je akože vážny. Hej? Pár takých apologetov známych teraz na svete, keď sa ich pýtali, že kto je 5 najvýznamnejších apologetov na svete v histórii, tak všetci spomenuli C.S. Lewisa ako jedného z tých 5. No. Ale teda paradoxne treba povedať, že on sám proste ako keby narazil na hranice tej apologetiky. On písal tieto apologetiky. Ďalšie to dielo v tohto obdobia je kniha Zázraky. Hej, že, a tak, no ale on písal tieto apologické knihy, ale sám ako keby cítil, že naráža na nejaký strop alebo na nejakú hranicu a to bol ten moment, ktorý aj vlastne, keď v tej skupine tých Inklingov a s Tolkienom a s ďalšími, kde začalo proste to ďalšie obdobie tvorivé a to je tá tvorivosť takej tej imaginatívnej tvorby. Hej, že on zrazu Tolkien aj on aj napísal niekoľko takých dôležitých esejí na túto tému. Lewis napríklad On Stories alebo Bluespells and Flans Ferris, takú esej, proste, kde uvažuje o tom, že jedna z takých dôležitých myšlienok je, ktorú v jednej z tých esejí hovorí Lewis, že to racionálne myslenie je orgán porozumenia pravdy. No ale imaginácia je našim orgánom porozumenia významu. Hej, že to naše racionálne myslenie, čiže napríklad tá racionálna apologetika, ktorú používa on v Mere Christianity a inde, že je hrozne dôležité, aby sme mohli pomenovať to, že ako veci sú. Čo je tá pravda, alebo že nejakým spôsobom uchopiť, pomenovať tie kategórie, že takto to je. Ale že aký majú význam, tak Lewis hovorí, že na to potrebujeme porozprávať príbeh. Pretože príbeh spôsobuje niečo, čo definícia nedokáže. A on to vysvetľuje takými peknými príkladmi v tej eseji, že proste Ježišové podobenstva, alebo samotné slovo duch je, vlastne slovo duch znamená dých, alebo vietor, alebo Vánok. To slovo samotné je príbehom, to slovo je metaforou. My nedokážeme povedať,
čo je duch, lebo nemáme tú schopnosť stretnúť ducha, rozprávať sa s duchom, ale máme skúsenosť s vetrom, s dýchom, vánkom a teda to slovo je metaforou, ktorá len ukazuje smerom k tomu, čo by to mohlo byť. A to je ako keby to tajomstvo posunu od tej apologetiky k tej imaginatívnej, takej tej tvorivej, hravej predstavivosti, ktorá nám porozumieť hĺbšiemu významu tej pravdy, alebo inými slovami to oni pomenovali tak, že vlastne nestačí ľuďom pravdu oznamovať, takže hlásať tou apologetikou, ale že pokúsme sa ju ľuďom ukázať nejakým príbehom, v ktorým oni môžu tú pravdu sami posúdiť. Áno. Že ja vlastne čítam ten príbeh, vžívam sa do tých situácií, do toho príbehu, do tých postav, do tých dilem, ktoré riešia tie postavy v tom príbehu a ja zrazu môžem posúdiť sám za seba, že áno, takto by to mohlo byť, takto by som sa aj ja zachoval, alebo inak, alebo mohlo by to byť takto, mohlo by to byť inak a ja zrazu sám som vtiahnutý do posúdenia tej skutočnosti bez toho, aby mi to niekto tak servíroval, že no takto to je. Dobre, dá sa povedať, že Narnia je takýto spôsob, ako on komunikuje, hej? Že svet, ktorý nie je skutočný, ale mohol by byť a Kristus by mohol vyzerať ako nejaký lev, ktorý sa obetuje pre hriešnika, ktorý zradil. Áno, on trval na tom, že Narnia není imaginárny príbeh, čiže úplne, že vymyslený, neskutočný, ale imaginatívny. Čiže to je ako keby taká myšlienkový experiment, že ako by to vyzeralo, keby sa Boh vtelil do sveta, ktorý je úplne iný ako náš. Takže predstavme si svet, ktorý je taký zázračný, žijú tam fauni, víly, trpaslíci, zvieratá, ktoré môžu rozprávať. Predstavme si taký svet. Ako by to vyzeralo, keby ten stvoriteľ toho sveta sa vtelil do toho sveta, do takého sveta. Hej, a on vlastne urobí tento myšlenkový experiment a skúma, že aké nové možnosti takéto poňatie toho príbehu nám dáva k porozumeniu takého príbehu vtelenia toho Božieho syna do toho sveta. Dobre, poďme sa trochu rozprávať o tej Narnii. Hej? Čiže spomínal si, že je to jeho najvplyvnejšie dielo, alebo najznámejšie dielo, však? Komerčne najúspešnejšie dielo. Prečo to tak je? Ja si myslím, že práve preto, čo som povedal, že vlastne tak sme príbehové bytosti, sme stvorení ako príbehové bytosti a ako príbehy s nami rezonujú oveľa hlbšie ako nejaké také ako racionálne hlásané alebo tak dogmaticky predkladané nejaké pravdy. A v jednej z tých esejí Lewis pracuje s takým rozlíšením, že učiteľská metafora versus detská metafora. Že učiteľská metafora to je taký príbeh, ktorý si učiteľ vymyslí, aby ti povedal aby ti vysvetlil niečo. Ja ako učiteľ tomu rozumiem, tak vymyslím si taký akože príbeh, ktorým ti to vysvetlím. Ale tá detská metafora je príbeh, ktorý hovorí o tej skutočnosti a skutočnosti nie je iný spôsob, ako nahliadnúť tú skutočnosť ako cez ten príbeh. Ako napríklad, že Ježiša sa spýtajú, no ale kto je môj blížny? No a Ježiš nehľadá inú definíciu, lepšiu definíciu ako tú, ktorú ponúka Tóra, alebo ako súdobí rabíni ponúkajú. Ježiš nemá iný spôsob, ako odpovedať na otázku, že kto je blížny, ako tak, že porozpráva príbeh o milosrdnom Samaritánu. To je to, čo spôsobuje príbeh. Čiže je nejaká ako keby hĺbšia úroveň skutočnosti, ktorú my nevieme uchopiť inak,
ako cez príbeh. A preto príbehy fungujú. No a preto, keď zrazu Lewis proste napísal tú Narniu, tak to zafungovalo. A samozrejme zafungovalo to na takých akože mnohých úrovniach. Pravdou je aj to, že tá Narnia je jednoduchšie podaný príbeh ako povedzme ten Pán prstňov Tolkienov, že je to menej komplexné, menej náročné, čiže dostupné pre deti, preto je to proste pre rodičov s deťmi, to je proste úžasne populárne, pretože je to zrozumiteľné na jednej strane. Na druhej strane fascinujúce je, že až po rokoch tí učenci objavujú také skryté roviny, ktoré sú v tom príbehu skryté. Napríklad čo? Napríklad Lewisova práca so stredovekým kozmologickým modelom. Lewis bol profesor stredovekej a renesančnej literatúry a jedno z jeho takých dôležitých diel je knižka Discarded Image, odhodený obraz, ktoré je to kolekcia jeho prednášok o úvode ku stredovekej literatúre. On pomáha, to bol jeho taký základný prístup, bol pomáhať tým svojim študentom, že vy, aby ste mohli čítať Miltona a proste tých stredovekých autorov, vy sa musíte dostať do hlavy toho stredovekého človeka. Vy musíte porozumieť jeho svetu. No a jeden z najdôležitejších vecí, ktorá bola ako keby dôležitá pre porozumenie toho stredovekého poňatia sveta, bol stredoveký kozmologický model. Čiže proste predkopernikovský kozmologický model, kde v strede je Zem a okolo Zeme obieha 7 planét. To bol základný kozmologický model tých 7 planét a tých 7 nebies, ktoré proste nad nami sú. Ale dôvod, prečo Lewis nazval tú knižku Discarded Image, odhodený obraz, je, že Kopernikovská revolúcia síce kvôli dobrým dôvodom, ako keby racionálnym vedeckým dôvodom odhodila ten stredoveký obraz, no lenže to, čo sme stratili, je to, že ten stredoveký kozmológia nebola až tak ten stredoveký človek, pre ňoho najdôležitejšou otázkou nebolo, že čo okolo čoho obieha. Ale čo? Tá kozmológia bola morálnym systémom. Ten vesmír mal svoj morálny poriadok. Napríklad, že ten stredoveký človek veril, že nad Zemou sú tie sféry, tých 7 sfér, tých 7 planét, nad ktorým je tá najvrchnejšia sféra, kde sú potom tie stabilné hviezdy, ktoré sa nehýbu, a nad ňou je tá sféra Božia, tam sídli ten Boh. Čiže stredoveký človek veril, že tým hriechom bol poškvrnený a poznačený všetok ten svet pod naším mesiacom. Ale to nad mesiacom, že tá odvrátená strana mesiaca, ktorá sa pozerá do toho vesmíru, sa pozerá ešte stále do tej nepoškvrnenej, nádherného kozmu, ktorý je prežiarený stále tou Božou krásou, dokonalosťou a životom, čo sa úplne explicitne s čím Lewis pracuje v tej kozmickej trilógii. Okrem Narnie, jeho tým druhým najznámejším takým tým dielom imaginatívnym je tá kozmická trilógia. To je Perelandra však? My sme to preložili ako Malakandra, Perelandra a Tulkandra.
To je sci-fi, to je sci-fi román a tam úplne explicitne Lewis pracuje s týmito obrazmi. Tam tá hlavná postava toho filológa, mimochodom filológ Ransom, ktorého zjavne inšpirácia je v Tolkienovi, tak ten Ransom proste jeho unesú, takí skazení vedci, proste a unesú ho najprv na planetu Mars, potom sa dostane na Venušu, no a jak on prekročí tú hranicu toho mesiaca, tá loď, v ktorej nejako plávajú, tak on šokovaný zisťuje, že ten hlboký vesmír je prežiarený životom, energiou, krásou, dobrom. Hej? Čiže to je tá stredoveká kozmológia. S ktorou v tom sci-fi románe ten Lewis pracuje úplne explicitne. V Narnii je to tak ako len skryté. On pred asi 10 či koľkými rokmi po rokúcich, kedy si tí učenci lámali hlavu, že je za tými 7 príbehmi Narnie nejaký poriadok, nejaký vzorec, že čo je tá logika, lebo videli, že že tie 3 príbehy nejakým spôsobom sledujú taký biblický metanaratív toho stvorenia, vykúpenia a konca sveta, ale čo tie 4 príbehy, že boli všelijaké také teórie, že možno to je 7 smrteľných hriechov, ktoré to nejakým spôsobom, ale to nejak nefungovalo potom, že no tak možno 7 kresťanských cností. Alebo, no všelijaké boli teórie, až potom prišiel Michael Ward, taký nenápadný učenec z Oxfordu a publikoval knižku Planet Narnia, kde... Iba teraz niekedy, koľko? 2-3 roky dozadu? No, to už je... Taká tá populárnejšia verzia vyšla asi 2-3 roky dozadu, ale to akademické jeho dielo vyšlo asi pred 10 rokmi. A on veľmi teda presvedčivo preukázal, že to, čo urobil úplne explicitne Lewis v tej kozmickej trilógii, tak oveľa skrytejším spôsobom urobil v tej Narnii, kde použil tu stredoveký koncept tých 7 planét s ich nejakým, a teda v tej stredovekej kozmológii každá tých planét mala takú svoju ako špecifickú atmosféru, sadu nejakých hodnôt alebo sadu nejakých ako dôležitých posolstiev, ktoré každá tá ako keby planéta nesie. A on veľmi presvedčeným spôsobom preukázal, ako Lewis použil týchto 7 motívov pre zostavenie alebo pre nastavenie istej špecifickej nálady a dôrazov v tom, ktorom príbehu. A tak je to fascinujúce pre ľudí, ktorých to zaujíma. Tak... Ja som ťa počul o tom rozprávať v Banskej Bystrici. Čo to znamená? Že ak by to bola pravda, lebo teda zdá sa, že to sedí, čo to znamená? Znamená to, že by sme to nejako inak mali čítať, ako to teraz? Nie. Ja si myslím, že toto je ako pre tých z nás, ktorí sa tomu tak ako vedujeme aj ako tak hĺbšie, alebo že nás to viac fascinuje, tak je to skutočne vzrušujúce čítať to dielo toho Michaela Warda, pretože vlastne človek ako keby objavuje genialitu toho Lewisa ešte na úplne inej úrovni. Že on dokázal vlastne písať príbeh, ktorý je zdanlivo jednoduchý a pritom má roviny, ktoré sú tam ešte nejakým spôsobom skryté a to je jednoducho len také ako úžasné to porozumieť, že jakým spôsobom aj tá jeho myseľ proste spracovala. Ale to, čo pre mňa, čo je na tom teda také najzaujímavejšie, je to, že je snaha alebo túžba po tom svete, aby bol on znovu taký čarovný. Hej? A
to si človek nemôže pomôcť, keď číta toho Pána prsteňov alebo proste tú Narniu, človek to číta a niekde si hlboko podvedome sa v ňom rodí taká túžba alebo chcenie, že keby to tak naozaj mohlo byť. Keby bol svet znovu čarovný. A jeden náš taký ďalší autor, ktorého radi vydávame, N.T. Wright, v jednej knižke napísal takú reflexiu na to, že jemu sa zdá, že a to bolo v čase ešte pred tým, ako Michael Ward prišiel s týmito odhaleniami, ale on napísal, že to, čo sme ako keby v západnom kresťanstve stratili, je, že nikto nám po tej Narnii, že ako deti čítame tú Narniu a sme tým ako vzrušení, fascinovaní, páči sa nám to, rozumieme tomu, stotožňujeme sa s tým, ale potom v dospelosti nám nikto nepomohol urobiť krok od tejto Lewisovskej predstavivosti a tej zázračnosti k dospelému svetu kresťanskej spirituality a teológie tak, že tá zázračnosť by nejakým spôsobom v tom ostala. Alebo že by sme porozumeli, ako tá zázračnosť tu stále je. A to je podľa mňa strašne dôležitá dobrá výzva, je vedieť odpovedať, že ako čítať ten veľký príbeh biblický, veľký metanáratív biblický a Božie zámery so svetom tak, že môžeme stále rozumieť tomu svetu ako takému, že on je stále veľmi zázračný. A Boh to je jeho ako keby základný biznis, základný zámer je vrátiť tú zázračnosť tomu svetu. To je tá pavlovský jazyk toho spojenia neba a zem, opätovného zjednotenia neba a zeme. Že obnova tej zázračnosti v Božích zámeroch. Chceš ešte niečo o Narnii povedať? Už som sa asi vyčerpal. Povedzme teraz trochu pár slov o tej geniálnej myšlienke napísať listy od staršieho démona k tomu menej skúsenému. To musí byť naozaj genius niečo také vôbec vymyslieť, nie? A pritom taká jednoduchá myšlienka. Čo si myslíš o tej knihe a ako... Tak kto si povedal, že to je najlepšie dielo náboženskej satíry, aké kedy bolo napísané? Že ak by... Neviem, či existuje taký žáner. Asi áno, že náboženská satíra. Ale že ak existuje taký žáner, tak Rady skúseného diabla, The Screwtape Letters, je asi najlepšia kniha v tomto žánri, aká kedy bola napísaná. A počul som, že pred pár rokmi v amerických hoteloch bola tá kniha. Keď prišli hostia, mohli si ju prečítať, no. Namiesto Gideonovskej Biblie. No, napríklad. To je zaujímavé, lebo tá knižka má všelijaké teda také príbehy. Sam Lewis, kde si spomína na takú svoju situáciu, ako už v staršom veku, ako proste objavil sa, kde si skončil niekde v nemocnici s nejakým zdravotným problémom a sestričke, ktorá ho ošetrovala, na stolíku uvidel túto knižku. Screwtape Letters. A teda bez toho, aby jej prezradil, že to on je ten autor, tak sa s ňou o tom začal rozprávať. A ona, že áno, že ja sa chystám na maturitu. Teda to dávam do takej akože zátvorky s výkričníkom, že v 50. rokoch britská sestrička k maturite mala ako povinné čítanie C.S. Lewisa. A teda ona, že chystám sa maturitu a musíme prečítať niečo od C.S. Lewisa a toto bola najtenšia knižka, tak tu som si vybrala. To hovorila jemu priamo, hej? Hovorila jemu. Takže Rady skúseného diabla ako povinné čítanie pre zdravotné sestry v povojnovej Británii. Ale tá kniha
je akože geniálna. Ja som to v tej antológii nazval, že ako keby taký, že teologický dôkaz sporom. Že on zrazu si povie, že tak namiesto toho, aby sme obhajovali tú pravdu z tej kresťanskej strany, ako by ona vyzerala z tej diabolskej strany. A on sa vžíva do myslenia alebo role toho skúseného nejakého pokušiteľa, nejakého diablika, ktorý píše tieto listy tomu neskúsenému pokušiteľovi, ktorý má toho pacienta, nejaký mladý kresťan je v tej knižke titulovaný ako ten pacient, ktorého ten mladý diabol má na starosť, aby ho teda zvádzal. A tento skúsený diabol mu píše také rady, že ako to má robiť. A je to hrozne zábavné čítanie. Je tu nejakých 30 esejí, alebo také niečo, nie? 30 kapitol to má, alebo tak, že za mesiac sa to dá prečítať. A proste je to zábavné čítanie, ale je to taký smiech cez slzy, pretože človek ako je to plné toho takej britskej irónie, takého britského humoru na jednej strane, na druhej strane za tými sú hrozne hlboké veci. Ale teda ja mám ešte také jedno vysvetlenie tej knižky také, že je známe o Lewisovi, že predtým v čase toho hľadania svojho on paradoxne, napriek tomu, že sa ako vystatoval tým svojim ateizmom, tak pohrával sa s okultizmom. On mal pár priateľov, ktorí sa venovali takým okultným nejakým veciam a on to tak, jeho to tak ako zaujímalo. On to tak nejako skúmal, tak akože, že bolo to pre ňoho ako lákavé a myslím si, že táto knižka je také jeho vysporiadanie sa s tým obdobím. Lebo tým motom tej knižky je taký ten Lutherov výrok, že najlepší spôsob, ako diabla odohnať, je vysmiať sa mu, proste urobiť si z neho žart. A ja si myslím, že to bola taká Lewisov spôsob, jak sa vysporiadať ako keby s tým obdobím pokušenia toho okultizmu, že on si povedal, no ja ti dám, ty jeden zlý diabol, ja si s teba urobím srandu. A napísal túto knižku. A je to teda pôvabné čítanie. Marek, čo je tvoja obľúbená kniha od C.S. Lewisa? To asi nemám takú, že jednu obľúbenú, lebo tým, že aj teda vždycky, jak vydávame tie knihy, no tak vždycky v danom období nejakým spôsobom sa zahlbím viacej do tej, ktorú vydávame, a čiže je to pre mňa v takých nejakých vlnách, ale asi v poslednom období ma veľmi s takým osviežením znovu čítam Úvahy o žalmoch, čo je jedna z kníh, jeho posledných kníh, ktorú napísal tak k záveru života, kedy on, keď prešiel tým obdobím tých apologetických diel, potom písal také tie imaginatívne, tie príbehové diela, ale k záveru života písal skôr také reflektívne diela. To je to obdobie, kedy tie diela sú takou existenciálnou reflexiou na dôležité otázky. Že podstata lásky, vtedy napísal 4 lásky. Alebo samozrejme reflexia smrti, kniha o zármutku. Ale v tom období tiež napísal túto knihu Reflexia o žalmoch. A dôvod, prečo ju mám rád, je, že teda je to o žalmoch, ale je to aj jeho reflexia k biblickému textu ako takému. Že je to taký jeho pohľad, že ako
ponúka jeden z možných pohľadov na to, že ako čítať Bibliu. A v tomto období života je to pre mňa také osviežujúci pohľad. A viem, že by sme ešte mohli veľa hovoriť o rôznych dielach, čo napísal, lebo na ňom je zaujímavé, že on sa dotýkal rôznych oblastí. Problém bolesti a potom nejaká imaginácia a potom Biblia a podobne. Zaujímavé ma, ako vnímaš ešte jedno dielo, a to je to, čo si spomenul o zármutku, lebo to je tiež vlastne problém bolesti, len trochu už inak, alebo teda úplne inak ako to jeho prvé dielo, však problém bolesti to bol taký Louis racionálny apologét, ktorý všetko vysvetľuje. No lenže potom o zármutku to je kniha, kde sa sám vysporiadáva s bolesťou v svojom živote, však keď jemu manželka zomrela. Mohol by si trochu prosprávať ten príbeh a potom, že či aj ty vnímaš, že ten C.S. Lewis, ktorý píše knihu o zármutku, je trochu iný ako ten na začiatku. No je to úplne jasné. A preto ja doporučujem tieto dve knihy čítať spolu. Ako keby problém bolesti a o zármutku čítať spolu, pretože sú podľa mňa v zaujímavom takom dialógu. Že tá kniha problém bolesti je taký racionalistický pohľad, je to obhajoba Boha vlastne. Je taká, kdežto o zármutku, on sám píše, že kniha o zármutku to ani není kniha, že to sú len také výkriky. Áno. A vlastne to bol len jeho denník. To sú vlastne výpisky z jeho denníka, ktoré si písal bezprostredne po smrti tej svojej manželky. Treba povedať, že to sa celá tá skúsenosť s tým manželstvom a s tou Joy bola taká smršť, taká letná búrka, ktorá sa prehnala ich životmi, pretože však on si dosť zakladal na tom, že on je taký spokojný starý mládenec. Áno. On proste jeho vzťah so ženami bol komplikovaný. To je celá jedna veľká téma, do ktorej sa nemusíme ju otvárať, ale to je komplikované kvôli tej úmrtiu matky a niektorým ďalším veciam v jeho živote, ale čiže proste zrazu táto Joy proste vlietla do jeho života jak taká povodeň a to bolo proste krátke, intenzívne a ničivé, pretože on proste sa bránil tomu vzťahu, ale proste nakoniec ona ho nejakým spôsobom získala, vtiahla hlboko. Oni vstúpili do manželstva a ona vlastne čo skoro na to ochorela. Áno, oni vstúpili do manželstva, ona na to ochorela a teda na rakovinu, ktorá najprv tá liečba sa ukazovala ako nádejná, no ale potom to sa vrátilo a ona pomerne rýchlo zomrela. No a teda tá kniha o zármutku sú jeho také výkriky voči Bohu. Je to taký jobovský text. On sa háda s Bohom, že čo toto má znamenať, jak toto v živote je. A teda tá knižka má taký smutno krásny moment, že on sa tak hanbil za to, že on to vydal pod pseudonymom. Najprv. To vyšlo pod pseudonymom a nejaký jeho priateľ mu ju kúpil, že Jack, že toto si prečítaj, toto by ti mohlo pomôcť. Mu dal jeho vlastnú knižku. Ale je to je to kniha, ktorú treba čítať, pretože má také 4 vlastne časti. Sú to vlastne výpisky 4 takých zošitkov toho jeho denníka a je to cenné tým vývojom. Akým spôsobom on prechádza od toho zúfalstva ku takej, nazval by som to, takej nesmelej nádeji. Alebo k takej nádeji, ktorá sa možno črtá tam desi v hmle, ale zďaleka není taký
odvážny alebo taký ako razantný ako bol v tej nádeji, v pomenovaní tej nádeje, ako bol predtým. To je aj jedna z jeho posledných knížiek, nie? Áno. Potom samozrejme vychádzali ešte neskôr tie jeho veci, ktoré nestihli výjsť, najmä tie zbierky jeho esejí a tak. Ale teda je to opäť knižka, ktorú treba čítať, pretože je brutálne úprimná. Je to taká brutálna úprimnosť, ktorú človek nemôže inak ako len ju oceniť, alebo ju proste skloniť sa pred ňou, pretože to je hlboko existenciálne a také poctivé. Ja som ťa poprosil, či by si mohol pripraviť nejaké citáty, ktoré máš rád od neho. Tak máš nejaké? Tak mám množstvo, ale... Kým si nájdeš, tak ja ti prečítam, že čo mám ja rád od neho. Nejakých 5 citátov, čo som si vybral. Tak ti prečítam rád. Toto je jeho známy citát. Keď objavujem v sebe túžbu, ktorú nejaká skúsenosť na tomto svete nemôže uspokojiť, najpravdepodobnejším vysvetlením je, že som bol stvorený pre iný svet. To je kniha v jednej kapitole z toho rídzeho kresťanstva. C.S. Lewis vlastne vymyslel alebo formuloval ten argument túžby po Bohu a toto je vlastne tá centrálna myšlienka toho, že Boh vložil túžbu po ňom do srdca každého z nás a že naše srdce nebude nikdy uspokojené, pokiaľ nenájde pokoj v ňom, čo je citát od Augustína. Takže tento citát mám rád. Potom, kresťan si nemyslí, že Boh nás miluje, pretože sme dobrí, ale že on nás urobí dobrými, pretože nás miluje. Že Božia láska nie je podmienená našim výkonom alebo našou svetosťou, ale že Boh nás miluje kvôli nemu samotnému. Že dôvod, prečo nás Boh má rád, nie je kvôli nám, ale kvôli tomu, kým je on. Potom v skutočnosti sú iba dva typy ľudí, tí, ktorí povedia Bohu, nech sa stane tvoja vôľa, a tí, ktorým Boh povie, nech sa stane tvoja vôľa. Tento citát mám rád jednak preto, lebo to bol prvý citát, ktorý som si od neho zapísal v tej knižke Veľký rozvod, to bola prvá kniha, ktorú som čítal. Ale aj preto, lebo je tu silný apel na tú slobodnú vôľu. Však, že Boh nás stvoril ako bytosti, ktoré chce, aby sa sami rozhodovali. A že ak si Boh myslel, že to stojí za to, stvoriť tento svet a riskovať, že tá slobodná vôľa sa pokazí, alebo že veci sa pokazia vďaka tej slobodnej vôli a napriek tomu sa rozhodol ten svet stvoriť, takže potom aj my by sme si mali myslieť, že to stálo za to, keďže Boh si to myslí. Potom ešte 2. Nikto mi nikdy nepovedal, že cítiť smútok je podobné ako cítiť strach. Takto sa začína kniha o zármutku. To je moja skúsenosť, že vlastne keď prežívam smútok alebo pocit straty, tak vlastne pomohol mi rozumieť tým pocitom lepšie, keď som si čítal tú knižku. Mám ju rád. No a potom môj úplne obľúbený citát je z Rady skúseného diabla. No a tam je napísané, tam ten krutodlak hovorí tomu menej skúsenému Srabomilovi toto. Naše zámery nie sú nikdy viac ohrozené, než vtedy, keď človek, ktorý síce už netúži, ale stále mieni konať vôľu nášho nepriateľa, sa pozerá po svete, z ktorého sa zdanlivo vytratila každá stopa po nepriateľovi a pýta sa, prečo bol opustený a napriek tomu zostane poslušným. Tak to sú moje obľúbené citáty, no. Tak povedz svoje. Tak môj prvý citát vybraný je z Kronik Narnie, z princa Kaspiana. Je to taký citát, ktorý málo kedy je uvádzaný, ale je to jeden z mojich dôležitých. V tom princovi Kaspianovi tie deti sa náhle objavia späť v Narnii, ale nevedia ešte, že sú v Narnii. Sú tam v nejakom pralese, tam blúdia nejakým lesom, potom tam objavia nejaké ruiny. No a jak to tam teda objavujú, tak v istom momente ten Peter povie I wonder where we are and what it all means. Že
Premýšľam, kde sme a čo to znamená. Že čudujem sa, alebo zamýšľam sa nad tým, že kde sme a čo to znamená. A to je pre mňa taký krásne vyjadrenie jedného z veľmi dôležitých takých liniek, veľmi dôležitej linky, ktorá sa ťahne vlastne všetkými tými príbehmi Narnie, pretože vlastne že jedna z otázok je, že prečo to ten Aslan nevybaví. Vždycky, tam je vždycky nejaký problém, že a prečo to ten Aslan nevybaví? Že on povoláva tie deti, aby k nejakým úlohám, nejakej zodpovednosti, nejakej róli. Oni proste sa ocitnú niekde a to, že kde sa ocitnú, je dôležité. A ten Peter už on už má tú skúsenosť toho prvého, že to, že sme sa tu ocitli, to je dôležité. A to má nejaký význam, že som tu a teraz a mám nejakú úlohu v živote. Tak to je Narnia. Druhý z úvah o žalmoch práve o tom, o čítaní písma, o čítaní Biblie, kde Lewis reflektuje na nejaké akože ťažké veci. Že napríklad problém zabíjania, alebo že najmä v starej zmluve, že problém nejakého utrpenia celých národov, alebo proste, že proste také problémové veci v Biblii a Lewis hovorí, práve tam, kde v Biblii narazíme na problém, môžeme očakávať zaujímavý objav. Kde je dobrý úkryt, tam sa môže skrývať korisť, na ktorú poľujeme. Preto verím, že tento konkrétny problém stojí za preskúmanie. Ja môžem naraziť v Biblii na problém a môžem to preskočiť alebo zamlčať, že to není problém, alebo sa nejakým spôsobom tomu vyhnúť, alebo vôbec nepriznať, že to je problém. Ale Lewis pozýva, že nevadí, priznaj, keď narazíš na problém v Biblii, priznaj to, ale možno sa tam skrýva nejaké nové poznanie, nové porozumenie, ktoré je objavné. Tak to super. Je úvahy o žalmoch. Tretie o zármutku. A jak som hovoril, k záveru tejto nie ľahkého čítania o reflexii na ťažkú skúsenosť smrti blízkeho človeka. Sa objavuje pár takých ako náznakov akejsi nádeje. A teda Lewis rozmýšľa o tej svojej manželke, ktorá teda práve zomrela na rakovinu a on v tej knihe ju nahrádza to jej meno iniciálov H, len H s bodkou. A teda rozmýšľa o tom jej aktuálnom stave, že je po smrti, tak kde je? Je u Boha? Není u Boha? Čo to je za situácia? A v jednej tej reflexii si to predstavuje takto. Hovoria mi, že H je v Božích rukách. Keď o nej premýšľam ako o meči, dostáva táto myšlienka novú silu. Možno bol pozemský život, ktorý so mnou prežila, iba kalením jeho čepele. Možno teraz Boh uchopil rukoveď, poťažkáva svoju novú zbraň. Robí s ňou zopár švihov vo vzduchu a hovorí si pravá jeruzalemská čepel. Tak... Zaujímavé úryvky si vybral, no? To už možno ani nepotrebuje ďalší komentár.
A tým posledným je taký jeho citát z tej jeho autobiografie Zaskočený radosťou, kde on rozmýšľa o tej svojej ceste viery alebo ceste objavovania reality Boha, s ktorou reality s veľkým R, s ktorou sa nedá vyjednávať. A jedna z tých jeho reflexií na tej jeho ceste sa týka práve tej fáze, keď takého toho uznania, tej kapitulácie pred realitou, s ktorou sa nedá vyjednávať. A hovorí, je dôležitejšie, že nebo existuje, ako to, či sa do ňoho dostaneme. Alebo iným spôsobom hovorí, že... Zaskočený radosťou toto? Zaskočený radosťou. Že uznať a veriť v Boha len preto, kým on je, nie preto, čo on pre nás urobí. Ako dôležitý, taký ako postoj k Bohu, ktorý vyjadruje takú tú kapituláciu pred tou realitou, s ktorou sa nedá vyjednávať. Že neverím Boha kvôli tomu, čo on pre mňa urobí v zmysle môjho posmrtného života, ale jednoducho preto, kým on je. Marek, ďakujem ti za rozhovor s tebou. Ešte by ma zaujímala posledná otázka, a to je, že čo sa od neho môžeme naučiť dnes? Od C.S. Lewisa. Aký by podľa teba bol, keby žil v 21. storočí? A že čo sa od neho môžeme naučiť? Tak skús to nejako zhrnúť, tento hodinový, dvojhodinový rozhovor. Tak jeho dielo je tak bohaté a tak široké, že vlastne to, čo sa od Lewisa dá naučiť, je naozaj také mnohoraké. A ja možno len môžem spomenúť také 3 veci, ktoré rezonujú pre mňa v tomto období z tých vecí, ktorými som sa nejako zaoberal v poslednom čase, ale nie ako 3 najdôležitejšie veci pre každého, lebo to si naozaj musí každý vybrať sám. Ale teda tie 3 veci pre mňa sú ten prvý rozmer je taký ten rozmer jeho prorockej predvídavosti alebo jeho prorockého videnia. Alistair McGrath, ten podnadpis toho životopisu je, že zdráhavý prorok. On ho označuje, to je zdravý prorok. A keď čítate tie jeho veci, tak nemôžete sa proste nevidieť, ako on videl dopredu. Že on proste predvídal niektoré veci vývoja myslenia západnej civilizácie alebo celé to jeho rozmýšľanie o zneužití technológií, že tá relativizácia morálky v západnej kultúre a mnohé veci, že taký ten jeho prorocký pohľad, ktorý paradoxne ale nevychádzal z nejakých jeho nadprirodzených zjavení. Ten vychádzal, on v tej knižke Úvahy o žalmoch to hovorí, že proroci aj v Biblii často boli jednoducho tí ľudia, ktorí boli ukotvení v tej Božej realite, z ktorej tiež neskôr vyrástla tá pravda, ktorú oni ako keby videli. Že on jednoducho bol natoľko ukotvený v tej Božej realite, že dokázal niektoré veci pomenovať. Čiže to je taká jedna vec, to poučenie, že byť ukotvený v Božej realite tak hlboko, že možno nám to dáva proste porozumenia aj veci budúcich. To je taký ten prorocký rozmer. Ten druhý rozmer je vôbec tá úloha tej imaginácie a predstavivosti a úlohy príbehov a takého nášho znovu objavovania predstavivosti. A je to pre mňa taká dôležitá lákavá výzva je, že ako dnešnému človeku pomáhať otvárať
tie oči predstavivosti. Ako si predstaviť tie duchovné pravdy a tie Božie pravdy novým spôsobom. Ako ich uvidieť novým spôsobom. To je tá imaginácia. A tá tretia je takéto, volám to, takéto umenie inklingovských skupín, že oni mali tú inklingovskú skupinu v Oxforde a to bola veľmi rôznorodá skupina. Tam sa stretli veľmi rôzni ľudia. Veriaci, anglikáni alebo baptisti, katolíci, agnostici, úplní ateisti. Že veľmi rôzni ľudia. Napriek tomu v tej skupine sa rozprávali o hlbokých, dôležitých veciach spôsobom, ktorý bol vzájomne veľmi rešpektujúci a obohajujúci jeden pre druhého. Takéto umenie obrusovania takých tých vyhranených pozícií. To je to, čo on prečím on krásne varuje v tých radách skúseného diabla, kde ten mladý diabol sa pýta, že je vojna, tak čo, že z pacienta treba urobiť radikálneho pacifistu alebo radikálneho nacionalistu. A ten starší diabol mu povie, že to je úplne jedno. Áno. Že všetky extrémy treba podporovať. Áno. A tá inklingovská skupina je pre mňa tým miestom, ktoré odmieta tú polarizáciu na tie vyhranené silné názory. Výborné. Marek, ďakujem, že si prišiel do Revúcej, že si tu prvýkrát, je to česť ťa tu mať. Ďakujem za pozvanie. Za tento rozhovor som vďačný, ďakujem vám, že ste pozerali tento podcast, počúvali ho a asi Zuz je jeden z mojich obľúbených autorov, tak verím, že sa vám páči. Tieto knihy, ktoré boli tu na stole celý čas, tak oni tu nie sú náhodou, my ich budeme distribuovať alebo darovávať ich vám, ktorí ste sledovali túto epizódu. Dozviete sa neskôr, že akým spôsobom. Ďakujem, že ste boli s nami. Pekný deň vám želáme. Ahojte.